Keď bol najlepší koncert, na ktorý som bol, tak nebol to priamo koncert, ale bol to otvárací ceremoniál v Los Angeles na špeciálnych olympijských hrách. A vlastne vystupoval tam J Balvin a Becky G, čiže asi tam. Aká je najlepšia dovolenka, na ktorej si bol? Tak tých dovoleniek je viac, ktoré sa mi páčili, ale najviac sa mi páčila asi dovolenka na Cypre, čo sme boli so spoluhráčom Danom Pavukom. Aké miesto na Zemeguli by si chcel navštíviť? Tak môj snom je sa dostať do Južnej Ameriky. Aké činnosti by si sa venoval, ak by si mal neobmedzený rozpočet a čas? Venoval by som sa cestovaniu po celej Zemeguli. Čo by si nikdy v živote nezjedol? Ja mám jedlo veľmi rád, ale čo by som nezjedol, sú asi slimaky.